Včera som sa pozeral na Laca a pozeral som, jak mierí na tie dvere a idem to zrobiť teraz. Som sa naučil. Ticho! Lepší som, jedno HP. Som lepší proste. No. Prečo skočil? Dám kill, chat, pozri sa. Gabo má cheaty. Počúvaj to, koho si dáš? Be smoke. A Slanka, ty si tam, ty tu poč... Čo? 69 v troch. Počkaj, ja sa to dotočaš s pravdou sa skriňou, ty kokot. Oh no! Ty som najebal na mozku, kokoli. Nesčastnému. Ty kokot, už je long. Pomôžem, oni sa... How can he be here? Nesú tam všetci. Vyjebaň. Takým ty hovoríš, a sa drobím jazyku z celšiu. Čo? Čítaš ak pepega? Nie, ja mám proste rýchlejší mozog, jak ústa. Nemám ešte také svalstvo vybudované v ústach, vieš? Ja keby som bol rapper, rap god, čistý, rýchly, speed rapper, žiadny mambo. Počúvaj, otvor to! Púšť ma, jedrš to, ty kokot! Pomoc! Vieš, že mu povedz? Ich habe große Schunz. Ich habe große Schunz. A dosť! Michael Miller, show yourself! Hej! Dead! Povedal, že smrť, ty dement, dnes, yes. Hej! Tam bol! Rado! Rado! Otvor to dvere! Dvere otvor! Okam... Ja chopím ti to, piči! Otvor tie dvere! Otvor dvere! Lebo zase zomrím ja! Okamžite! Rado! On je tu, ty kokot! Fujem sa, poďme, ty demen! No my ja toto nebudem hrať! Hlavne, že ste si vyhonili všetci. Tak si kokoti, čo? Tak hraj normálne, ty kokot, to nemá zmysel, prosím. Čo ti jebe? Spravil čo? Počúvaj, normálne si mi ujebal slepak, ty kokot, skoro. Ale tak sa poodráža, kamoško, že... Čo ti jebe? Moje sluchatka mi odjebalo decibely, ty kokot. Čo ti jebe? Čo robíš? To je čo? Ty kokos! To je takzvaný Asta Toro! Teraz ste videli. To som ešte nevidel. Balóny mu nerobia dobre. No, môžeš sa mi aspoň raz počastiť v tej hre?
Mohli ti čo? Sám. Dobre. To je pičovina proste. Diktátor. No tak. Kurva! Koni bude tiež mať pokoj. Nechajte, utekáme! Čo ti jebe. Koniček. Takže jedna verna. A pozri, ešte teraz zabije, vybuchne tá boxa. No mne, na piču. Je zle, ty koko. Ty si dozal Destruction Derby. Let's go. Počka, nechod za mňu. Však ale je prijebaný ten dyk. Ide, ide tam! To je ako, to je nonsense.